Milé dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom obecnom zastupiteľstvom zvolaného v zmysle zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení. Program ste dostali určenie zapisovateľov a overovateľov. Zapisovateľ pán Balaj, overovatelia Šefara Tomáš a Balaš Ľubomír. Toto máme, to je uznesenie 30/2006, kto je za, aby boli títo zapisovateľa overovatelia, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Čiže 6 bolo za. 6 je jedna. Schváľuje program. 36. Schválenie programu. Schválenie programu. Program ste dostali, chce niekto nejaké zmeny? Nie. Dávam hlasovať, kto je za program, tak ako vám prišiel. Ďakujem. 6 za. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Kontrola uznesení. To bolo 21, bolo schválené zastupiteľstvo, to je 22. Program 23, kontrolu uznesení, to prebehlo. 24, záverečný účet obce bol schválený. 25, príjma plán kontrolnej činnosti obce, to schválené, prebieha. 26, obecného zastupiteľstva, použitie rezervného fondu, vlastne tak, ako sme to presne schválili, potom poviem rôzne, ako sú pripravené tieto, čo sme poschváľovali a kedy sa začne a ako to postupuje. 27/26 použitie rezervného fondu zateplenie kultúrneho domu na projektovú dokumentáciu. Projektová dokumentácia je zaplatená a ostatek bolo už všetko zadokladované na Envirofonde, tak čakáme na vyhodnotenie projektu. Ďalšie bolo obnova časti turistického chodníka, to už prebehlo, 28 000 z rezervného fondu, 29 bolo obecne schváľuje plnenie rozpočtu materskej školy, prebehlo rozpočtové opatrenie 3/2026, prebehlo 31/2026 schválenie prevádzkového poriadku zberný dvor už funguje. 32/2026 vymenovanie členov školskej rady, to budú fungovať od 1. septembra. Takže to máme tieto uznesenia. Ďalšie bolo 33/2026, to bolo ten výmenu tých pozemkov s pánom Budkom. Zmluva bola podpísaná, niektoré veci tam sa museli doplniť, tak to sa spravilo. Ďalšie bolo 34/2026, schváľuje Michala Ozdeka za veliteľa DHZ, kontrola prebehla, bolo všetko v poriadku, Matej funguje ako veliteľ DHZ, takže toto máme za sebou a keďže Janka sa pomerne nájdi, takže obecné zastupiteľstvo schváľuje kontrolu uznesení 21 až 44, tak ako prebehlo, dávam hlasovať za. 6, zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Uznesenie, vlastne prejdeme k bodu určenie poslancov obecného zastupiteľstva Surohrana, určenie volebných obvodov na 2026 až 30. Vieme, že tam to bolo turbulentné, vlastne či sa nepredĺží toto volebné obdobie, boli tam vzťahy, že vlastne tých práv, ten dobrovodský
dal sťažnosť na ústavný súd vlastne od tých počtov vlastne obvodov, že vlastne v niektorých mestách to bolo vlastne, napríklad v Petržalke bol malý počet a nejaká malá časť bola a tam stačilo pár hlasov a niekto musel mať 2-3 tisíc hlasov na to, aby bol. Takže tam bol ako ústavný nález, tak nejaké vyjadrenie bolo k tému, aby ako sa majú počty proste dávať. A taktiež bolo aj napríklad u nás na Vúdskej, tam sa chcelo, že aby Rajecká dolina si samostatne svojich poslancov volila, ale toto neprešlo na obecné zastupiteľstvo a schválili to tak, ako bolo doteraz. Dneska prišlo asi k tomu také vyjadrenie, tak to vyvesíme. Uznesenie 38/2006. Rozsah výkonu funkcie starostu. Obecné zastupiteľstvo určuje podľa paragrafu 1 písmena 4 písmena 369 o obecnom zriadení v neskočných predpisov z dôvodu plnenia povinností vyplývajúcich z verejnej funkcie starostu. Starostovi obce sú Hradná na celé funkčné obdobie 2026-2030. Rozsah výkonu funkcie starostu na plný úvazok. Má niekto iný návrh? Tak dávam hlasovať, kto je za. Je uznesenie 38/2000. Ďakujem 6. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. 39/2026. Určenie počtu poslancov. Obecné zastupiteľstvo určuje v zmysle paragrafu 1 odstavec 3 zákona 369 o obecnom zriadení v neskočí predpisov 7 poslancov obecného zastupiteľstva obce Súľov Hradná na celé volebné obdobie 2026-2030. Podľa počtu obyvateľov môžeme mať 7 až 9. To má dám hlasovať za 7. Dávam hlasovať, kto je za 7 poslancov. Ďakujem. 6 za. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto. Uznesenie 40/2026. To je obecné zastupiteľstvo v zmysle paragrafu 166 zákona pre obec Súľov Hradná na volebné obdobie 2026-2030 dva volebné obvody a počet poslancov v nich. Volebný obvod číslo 1 Súľov a volebný obvod číslo 2 Hradná. Vo volebnom obvode číslo 1 Súľov budú volení 4 poslanci obecného zastupiteľstva obce Súľov Hradná. Vo volebnom obvode číslo 2 Hradná budú volení 3 poslanci obecného zastupiteľstva obce Súľov Hradná. Prosím, aby ste sa k tomuto vyjadrili. Pani Zdeňková. Ja som požiadala, že niekto nám teda na vedomie, že koľko je počet obyvateľov Súľovej, počet obyvateľov Hradnej a spolu teda. Tak Súľovej je to 702, Hradnej je 311, spolu 1013 obyvateľov za obec Súľov Hradná. Z tohto dôvodu ja navrhujem, aby v Súľovej boli zastúpení v obecnom zastupiteľstve 5 a v Hradnej 2 poslanci. To je môj návrh. Vzhľadom na počet tých obyvateľov. Ja s týmto určite nesúhlasím. Počkaj, budeme hlasovať. Nech sa vyjadrím. No, tak sa vyjadríme a potom. Poďme všetci sa vyjadríme k tomu, potom máme hlasovať. Zastupca. Ja mám taký názor na to teda, že vytvorila by sa nejaká asi blokačná väčšina, tým pádom ako keby bez rajanských poslancov by nebolo možné ďalej, ako keby ich slovo by nemuselo byť vzaté do úvahy a myslím si, že nemáme tu nejaký precedens, že by niekto tu blokoval zrané nejaké financie súľové a ten pomer rozloženia tých financií v rámci oboch častí je, si myslím, že rozumne nastavený a všetko vyhodnocujeme v podstate podľa nejakého zdravého rozumu a úsudku, hej, je tu škola, je tu škôlka, čiže nemyslím si, že hranenci by nejakým spôsobom zneužívali to postavenie, aj keď sa to javí, že to je na prvý pohľad silnejšie, ale potom by stratili ako keby význam tí poslanci záhrady, takže z tohto dôvodu ja určite nesúhlasím. Ako to nebolo proti návrh, že proste aby sme to prejali. ale kvôli percentuálnemu zastúpeniu tých obyvateľov, že Súľov má skoro 70% celkového počtu a Hradná 30%.
historicky, keď si pozrieme, tak naozaj do toho Súľova, či sa pozrieme, tak tie financie sú tu investované vo veľkom a nevidím dôvod, aby sa niečo menilo, aj napriek tomu, že teda ten argument máte, hej, pretože jednoducho tie financie sa rozdeľujú vo väčšom podiele do Súľova. Nevnímam to ako nejaký problém, že by mohlo by to, ja si myslím, tak náštaviť tie vzťahy a je to zaužívané takto roky, ale však je to na každom z nás, ako sa rozhodne. Pred tými vyše 100 rokmi sme boli vlastne ako jeden celok. Možno, že dať jeden volebný a to by nebolo, že keď sme takto zabili, ja osobne by som sa priklonil tiež 4 a 3, ale vlastne komunikujme a potom sa rozhodneme. Ja by som možno k tomu pristúpila ešte, keď sa viac prehlbí ten rozdiel. Že ešte, akože je to síce ako keby dvakrát viac ako dvakrát viac, ale ešte stále tam mám také, že ešte tam je stále tá rezerva, že 4 ku 3 ešte je to také, ešte dá sa privrieť oko, že v pohode, že to ešte nie je také zlé. Áno, zase bolo treba aj povedať, že naozaj, že percentuálne už tá hradná ako keby, alebo ten Súľov stúpa v tom počte obyvateľov na tom pomere, ale ešte stále je tam dosť veľký rozdiel, ale ešte stále je taký pre mňa tolerantný na to 4 ku 3. Ja som určite zastavil môj kraj, zostali kraj. Aj keď je tam teda rozdiel, ktorý vieme celkovo neverno, ale som zastavil kraj. Prípadne potom na nižšie jedného slovo. To si mi nepadne. Len aby bolo nepár. A 9 už mi príde veľa. A 9 už je. No. To stačí tých. No, ja som tiež ponechal. No. A zase za 4 roky nech sa rozhodnú. Jak sa zväčší ten rozdiel Ako z toho- ešte viac, tak Z toho pomerného hľadiska to dáva určitú logiku, ale zatiaľ by som to asi tiež navrhoval nechať to tak, ako bolo teraz. Opravdu problémy tam neboli pri tom delení, či financií, či všetkého a jak sa hovorí, shodli sme sa. Možno, že bude iné zastupiteľstvo, iné zloženie, pokiaľ by sa nejaký proces proste vytvoril a prehlbil by sa to, alebo boli by nejaké problémy. Potom by možno do toho navýšenia, ale je fakt, že aj na tých 8, 5, 3 by bolo zase párny počet, nie je úplne vhodné. A zase, no však preto hovorím, že musí byť nepárny počet, že zase 9 je už fakt zase moc. Tak zvážiť to potom a nechať to prípadne na ďalšie zastupiteľstvé rozhodnutie alebo zváženie. Ďakujem. Keď si to aj zoberieme, tak tá hradná sa začína dvíjať, bola kritická, tam bolo 240 a keď už sa pomaly dvíja. Takže dúfajme, že trošku sa tam rozhýbe aj tam. Bolo to dosť prestaré, začínajú sa vrácať, takže už je to také veselšie tam. Jedna vec je rozdelenie peniazy, a druhá vec je aj hlasovania názoru tých právnických poslancov. Tak ja si myslím, že Ja to stále beriem, že sme jedna dedina také, že... Boli sme za jedno. Aj vlastne sa nikdy nerobí rozdiel. áno. Čak práve Nebol preto, dobrý že nápad, aj tak to bolo, teraz, či je to tu, či tam. dobre, tak dám hlasovať. Pani Ďurajková dala návrh, tak dám hlasovať, kto je za návrh pani Ďurajkovej. Dám hlasovať, kto je za. 1. Ďakujem. Zdržal sa nikto, proti nebol nikto, tak dávam hlasovať obecné zastupiteľstvo pre obec Súľov Hradná na volebnom období 2026-32 volebné obvody v počte poslancov obvod číslo 1, volebný obvod číslo 2, volebný obvod číslo 1 Súľov budú volení 4 poslanci obecného zastupiteľstva a vo volebnom obvode číslo 2 Hradná budú volení 3 poslanci obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh. Ďakujem. 6 nie, 5. Môžeš hlasovať aj za, aj neprešie to. Dobre, tak 5. Zdržal sa. 1. Proti, či si sa zdržala? Zdržala som. Dobre, takže to máme. Vlastne bod číslo 4. Do Rovozného Marek Ivanides si podal žiadosť, aby sme mu dali súhlas o vybudovanie, zriadenie prístupovej cesty. Ako
ako budúci vlastník parcely a tam vlastne na svoje náklady by si medzi, jak sú, tam boli Palo Šefara a na druhej strane, no nie Hudkovia, ale Hagar, ale to je Lepeta. No ako tam boli, vlastne tá ulička, ako preto vravím Marek vlastne, že by si to vyčistil. Sú tam náletové a také, aby mal prístup k tému pozemku. Chce to na vlastné náklady, že si to spracuje, tak... Ale je to aktuálne vedené ako intravilanie, ako vlastne cesta, aj tá parcela obecná je vedená proste ako miestna komunikácia, pretože tam cesta kedysi bola. Len to, že zarastnené, pretože tam na to nejazdí. A ja by som to chcel proste vyčistiť, vysypať štepom, nám tam v pláne sa postaviť dom, a aby som tam mohol proste urobiť inžinierské siete a potom tam robiť normálne betónový kryt na tom dosť. Kde to je? Jako sú kontajnery naproti Ďurajku. A vieš, tam je výbeh hore na tú lúku v podstate, kedy si sa normálne jazdilo. Len to už je zarastené sa. To bolo, lebo družstvo tvrk obrába, tak tam. Ale je to v intravilane, je to cesta. To som práve sa chcel spýtať, že ako je to tam vlastne vedené. Je to vedené ako cesta, aktuálne aj katastri. Obecná cesta. To je obecný pozemok, obecná cesta, aktuálne vedené. Vlastne zhodnocína majetok a ja tam nevidím problém, Marek, kde môže tam obci pomôže a také, tak ja by som bol za, aby sme to odsúhlasili, povedzte si Tak svoje je názory. značne podielať sa, či v stavebnej komisii, práve, pretože v stavebnej- všetko tam možno, Ale tak, neviem, z tvojej strany by som navrhol osloviť ešte možno tých susedov pre istotu, ale ja sa pýtam, v rámci- či sa to nejako zmluvne spíše, alebo čo vieš, ak Nie. bol nejaký problém, že zasahuješ do obecného. Tak, aby som to mal oficiálne proste povedané, že si tam môžem prísť, môžem si to vyčistiť a môžem tam poslať. My dáme mu súhlas. no to som ešte kvôli náletovým drevinám a tak ďalej, aby neboli To dáme my žiadnosť na okresný úrad a... vieš, tam ešte náletové dreviny a všetko podľa toho, aké sú tam hĺbky a Ono to je v podstate všetko skoro tenké, ale tým, že to je intravilanie ako cesta, ja tam vlastne nevidím ani problém s tým čakaním na výruch, pretože to je vedené. a jaká je to asi dĺžka? To je asi 60 metrov. No, to už je to podľa mňa ako... To je šláp, ale tam to nie je všade, nie, to to je sú len tam svoj miesta. rovnatý porast. Vieš, Že práve, že to nie je všade, že to sú Tak to nie je, ale to je proste šláp a tam ja neviem, koľko je. Trošku zasahuje, potom nezasahuje 10 metrov, potom zasahuje zase nejakých. radšej tam to bol Nie, to ja si požiadam normálne takto, žiadosť. však aby to bolo nejak konkretizované, tá jedna Ten stavba. pozemok je široký asi 6 metrov, myslím, a ja ho spravím na 3 metre. Ale 3,5. V podstate jedna sal parcelu CKN 950, rozlohe 845 metrov a je to vedené ako inžinierská stavba, hej, čiže cestná, miestna, účelová komunikácia, lesná polná cesta, chodník, nekryté parkovisko a ich súčasti, čiže v podstate tá parcela by sa mala využívať ako cesta, samozrejme historicky je zarastená a ja v tomto akože nevidím problém, si myslím, že čo by to požiadal hoci kto, ak na svoje náklady nám dokáže vyčistiť cestu, tak to možno ho privítať a poďakovať sa. A my budeme súčinní s tým, že vlastne, aby nedošlo k nejakému precedensu, povolenia a takéto vybavíme. Niečo obdobné ako ten súhlas Očko, čo mal tam pri tom. áno, sme mali to. Hej. No, To je v podstate to isté. je proste my to schválime, akože súhlasíme Nejaké s tie tým. podmienky tam možno dať, radšej, aby... To dáme stanovisko. Aj tam sa dalo niečo, že aby tam nedal závoru, ale... Však je to verejný priestor, tak tam nemôže On byť. tam mal tak nejakú podmienku, aby tam nebola záhora, ale... Ono to aj tak bude končiť iba hen tam, pretože ďalej nemá kam ísť. No, to je... Ale jasné, Aby to nebolo na tam. jasné, to je na papieri. Vieš, tam je podarený sused. No, práve. Dobre. Som to mal rád na papieri, takže to bolo povedané. Dobre. Dodáme do uznesenia a ti potom nám uznesenia a v tým sú taký súhlas k tomu, aby na práce, k tomu na pozemku obce. Dobre. Ja si myslím, že s tým môžeme súhlasiť. Dávam hlasovať, kto je za súhlas, udelenie súhlasu so riadením prístupovej cesty k parcele. Ďakujem. 5, 6, zdržal sa. Súhlas Udelenie súhlasu na vyčistenie cesty. na úpravu cesty. Aj úpravu. Áno. Úpravu a vyčistenie môžeme dať. Cesty a
a odstránenie náľatových drevín. Na svoje náklady plus podmienky som tam dala, že bez zákonov. To bude uznesenie 41. Keď sa to že budú stanovené. Dobre, toto bolo, čo sme mali, diskusii, máme niečo? Ja. Si hovorila, ty? Že si dal Kocianovi urobiť tie tabule na to parkovanie. Zajtra ide kmeďko pre ne. Ja keď som išiel na dovolenku, už boli, ale nevyšli mu do auta, Markovi, tak zajtra kmeďko ide pre betón na zbrojnicu do Hradnej, tak ich naloží a zajtra ich aj osadíme hneď. Dobre, kde sa budú sledovať? Jedna bude, jak sa vchádza do Sudova, aby nám neparkovali ani pri tých zástavkách. Tam bude, že vchádzate do Národnej prírodnej rezervácie, vyložené, že môžeš parkovať len na vyhradených miestach a potom tam, ako končí to parkovisko, čo je tam tá tabuľa, tam bude presne toto isté, nachádzate sa na NPR a potom bude ďalšie parkovisko 500 metrov. A to je presne 500 metrov sem, aby boli parkovisko. Pretože oni sa pravidelne tam pri starej škôlke otáčajú a robia tam preto. Však práve preto tam bude tých 500 metrov, aby išli na vyhradených miestach tam, aby sa parkovalo. Takže to poriadku. Smetné nádoby tie čierne pri tom cintoríne. Ja som išiel na dovolenku, keď sme to spustili, tak teraz už to porozumiem. Oni teraz v pondelok by mali vyvážať budúci týždeň, tak to nie je odtiaľ dajú preč. Hovorila som na predchádzajúcich zastupiteľstvách, ja neviem, buď to tej Janke Fermariovej aspoň 2 razy do mesiaca, alebo aspoň raz, dajte jej to pozametať tie stoiska. Fakt je tam ešte ten štrk od tej zimy, neviem čo všetko, sklo je tam natlačené dolu, ale to isto bude všade pri týchto. Však boli aj chalani aj oddoli zbierajúci. Ale tak je to ona, vieš, naozaj, že nie je obecné tuto v strede, že nech ide a nech to prebehne tie stoiska. Teraz viem, hore čistila aj zastavku, umývala všetko tak. Dobre. Takisto dolu pri nás bola tá breza, tak sme to zrezali teraz. Je to tam, tak chalani nech s traktorom to odvezú, nech to hneď teda aj do toho drčiča, nech to dajú. Dobre. A nech aj tie konáre z tej vody, čo podkladali, tak je to tam takisto. Dneska čistili cesty a tak. My to aj to znamená, môžu dať na hromadu, ale nech to vyvezú. A neviem, čo s tým potokom. Obráti sa znova na povodie Váhov. Keď sme boli s pánom ministrom, tak sme sa dohodli, dáme žiadosť a on pošle ten kráčajúci linia. Nemusíme, lebo kúpili nejakých, neviem koľko, 13 nových strojov, tak nám to prisľúbil, máme tam dať žiadosť. V stredu idem na povodie Váhu, lebo ak to robí povodie Váhu, tak netreba k tomu povolenie ani na výrub, ani na čistenie, ale keby sme, že to my robíme, tak musíme mať na všetko povolenie. Tak dneska som bol na okresnom úrade, tam sme sa dohodli, to je paragraf 42 vodného zákona. Takže toto je, a sme dohodnutí na stredu a tam si dohodneme presne podmienky, lebo nám kázal, aby sme dali za celý za mikroregión Byčanská. A čo si nám poslal to schválenie? Ja ešte sa chcem opýtať, ráno jeden most pri nás, nemáme info, že kedy sa bude robiť, lebo už tam... No, v stredu podpíšeme zmluvu, nám skončí štvrtok, nám prieskum, tam nemali termíny, Jana robila obstarávania, boleli zuby, tak to dalo týždeň neskôr. Ja som tam bol, ja som to bol nafotiť, poslal som mu fotky o tom podklade, on presne vedel, kde to je, takže toto bolo... Robí sa na to. Na ten prieskum štvrtok by mala byť podpísaná zmluva a hneď by nastúpení. Chceli už nastúpiť, že nastúpili, ale dokiaľ som nemal toto dotiahnuté, tak. Dobre, má ešte niekto niečo? Nemám jednu vec, zaraz čo ešte, to je taká výzva. Keď teraz sa stará posilovňa, tak by sme to chceli hasiči naďalej využívať, ale to by sme my dali potom na budúce na nejaké ďalšie zastupiteľstvo, riadosť normálne všetko, aj s nejakým rozpočtom všetko, čo by sme tam urobili. Ide iba o nejaký prieskum toho, či obec je ochotná ten priestor ďalej ako poskytovať, že by sme asi ho vzali, alebo nie. To je konkrétne. Čo je telocvičné? To je telocvičné. Aha, tak. Zatiaľ to nemalo gazdu, ja sa jednoznačne za... Ja som jednoznačne za, my sme sa bavili o tom, dajte žiadosť a myslím, že nikto s tým nemá problémy. Tak my si to
ešte ak by som mohol v podstate dve veci. Chalani sú brigádnici dvaja, tak volal som za ňom, že teda by tam bolo dobré obrúsiť ešte na tej zbrojnici v Hradnej tie trámy a tak ďalej, že dá vedieť, že by sme to nejako pekne, ešte to nejak... Dopoviem, ja som tam bol piatok, dneska sme doviezli žľaby, aby to také nové pekné, aby to tam vyzeralo, také menšie, nie tie veľké, takže ty dajú do potoka, tam sa dobetonuje sa ten napoj od cesty a vlastne začnú to brúsiť celé, lebo ešte také zábraničko tam spravia a celé to musia brúsiť. Múry má na to tú drotovačku alebo proste také kartače, takže dneska im to mal doniesť po obede, takže zajtra, keď to zabetonujú štvrtok by to môžu začať kartače. Dobre. Dávam návrh na ukončenie diskusie. Ja som. Potom si dávam, kto je za? Ďakujem. Ďakujem vám za účasť a stretneme sa čím skôr.